Ešte k tým príkladom rád by som sa dotkol jedného, Juraj Smatana, ktorý tu nie je, ho vždy v podstate nezabudne vypichnúť. V prípade, že sa hovorí o 9.11, tak automaticky spomenie príklad veľmi podobný, ku ktorému došlo v rokoch 99 až 2000 v Rusku, kedy v podstate je dokázané, že Putin nechal vyhodiť do povetria niekoľko obytných vežiakov, aby si v podstate vytvoril zámienku na to, aby mohol spustiť inváziu do Čečenska. Takže toto je ďalšia taká konšpirácia, ktorá bola potvrdená. Ja by som sa teraz chcel vrátiť k tomu útoku 9.11. Toho času veľa nemáme a vzhľadom na komplexnosť témy v podstate vôbec nie je mysliteľné, aby sme to celé pokryli. To, čo pokladám za reálne, je skúsiť spomenúť aspoň 3 hlavné nejaké koncepty, pod ktorými sa samozrejme skrýva x ďalších podteórií. A možno by bolo zaujímavé ku každému z nich uviesť nejaké protivýhrady a plus v rámci určitého mentálneho cvičenia skúsiť rozviesť implikácie každej z týchto teórií jednak na vnútornú politiku Spojených štátov a jednak na geopolitiku na globálnej úrovni. Samozrejme tá prvá teória, oficiálna, tá je známa všetkým. Podstatou je, že za týmito útokmi podľa oficiálnej teórie stojí teroristické zoskupenie Al-Qaida vedené Bin Ladenom, ktoré v tom čase, kedy sa tie útoky stali, malo sídlo v Afganistane. Toto zoskupenie je v podstate autonómne a z technologického, informačného a ľudského hľadiska plne disponuje možnosťami, aby mohli útoky podobného razu realizovať a ich realizovalo. Prebehlo to tak, že 19 únoscov bolo vpašovaných, získali víza zo Saudskej Arábie do Spojených štátov, teda vstúpili na územie Spojených štátov, tam sa nechali niektorí z nich vyškoliť za pilotov a následne veľmi sofistikovaným plánom sa im podarilo uniesť 4 Boeingy, z ktorých 3 dosiahli svoj cieľ, ktorý bol naplánovaný, čiže 2 narazili do dvojčiek, 1 do Pentagonu, 2 šli dole. No a ten posledný Boeing, ktorý jediný troška vybočil z precíznosti tej realizácie, aj to skrze omeškanie času, kedy v podstate zlietal, proste meškal asi 40 minút, čím sa narušilo bezpečnostné okienko, ktoré títo teroristi mali k dispozícii k útoku skôr, než sa zmobilizuje letecká obrana Spojených štátov. Takže v podstate 3 útoky zasiahli, 1 nie. No a podarilo sa to vďaka, podľa tej oficiálnej verzie, vďaka nešťastnej zhode okolností, ktorá v podstate celkom paralizovala jednak celú americkú informačnú bezpečnostnú službu, ktorá nedokázala týchto teroristov odhaliť, napriek tomu, že o nich mala z množstva spriaznených informačných agentúr po celom svete veľmi presné informácie, že vstúpili na pôdu Spojených štátov, že chystajú takéto útoky, proste s nejakou nešťastnou zhodou okolností a zlyhania komunikácie nedošlo k zadržaniu týchto osôb. Takže takto zlyhali informačné služby, a pokiaľ sa jedná o vzdušnú obranu, najsofistikovanejšiu vzdušnú obranu na svete, tak tá zlyhala podobným spôsobom, proste došlo k poľutovania hodným nedorozumeniam a táto obrana nedokázala včas zasiahnuť. To je v podstate všetko. Mňa by zaujímalo, aké máte výhrady vy voči tejto oficiálnej teórii, či už v súvislosti s tým, čo sa dialo okolo dvojčiek, v súvislosti s tým, čo sa dialo okolo Pentagonu alebo pádu toho 4. lietadla a možno aj s týmito vysvetleniami zodpovednosti, respektíve nezodpovednosti kľúčových osôb, ktoré v podstate držia rozhodovacie právomoci o tom, čo sa kde začne diať a nakoľko sa spustí určitá dobre, dlhodobo precízne nacvičená sekvencia alebo nie. Ako vnímate túto oficiálnu verziu, kde vidíte najväčšie diery? Dušan? Ja len pripomeniem, že keď si nám písal v tých e-mailoch pred týmto stretnutím, tak okrem tej oficiálnej verzii sú celý rad ďalších možných tých verzií. Od tej jednej, že teda bolo to organizované úplne... Skúsme najskôr túto prvú a potom sa dostaneme aj k tým ďalším. Dobre, no. Ja mám tu zo pár poznámok, veci, ktoré sa mi zdajú, že sú OK a verím im bez pochybenia, ako napríklad nepotrebujem nejaké dôkazy, ktoré by dokazovali, že na videonahrávky s Binom Ladenom, že sú autentické. Hej. V podstate mi je celý Bin Laden a jeho vplyv na celú tú operáciu je mi ľahostajný, je nejaký iný šejk, ktorý sa vie, že teda to nejakým spôsobom ináč, teda priamejšie organizoval a teda ak tam je spojenie s Bin Ladenom, tak jedne z toho, že šéfoval celej tej sieti Al-Qaida
ale kde, ak som čítal som aj dokonca nejaké jednu alebo dve knihy o Al-Kaide a tie jednotky sú pomerne dobre autonómne organizované. Vraj nejakých 400 tých jednotiek po svete bolo v tom čase. A čiže verím, že možno, že tá eskalácia toho, čo sa pripravuje konkrétne, že mohla aj nebyť až po Bin Ladina v čase, keď sa to pripravovalo. Nie je to veľmi dôležité. Potom sú také veci, že neviem sa k tomu vyjadriť. Napríklad, že požiarníci sa dostali až na 78. poschodie, keď hasili. To neviem, hej, ani sa mi nechce ísť a hľadať nejaké svedectvá a vždy to skončí tam, že je to svedectvo nejakých požiarníkov, že boli na 78. poschodí a to sú veci, ktoré určite neviem. No ale potom je 1000 vecí, také napríklad čítal som veľa výpovedí rôznych svedkov, pozeral som videá. Napríklad túto vec viem celkom pozitívne. Všetky amatérske zábery k areálu boli skonfiškované. Všetky amatérske zábery videá, čo sa podarilo skonfiškovali. Napríklad naproti Pentagonu bola taká benzínová pumpa, ktorá tých mala... kamier tam bolo niekoľko v niekoľkých obchodoch. A toto sa skonfiškovalo. Hej. Celkom by som si pozrel, pretože napríklad Pentagon, tá diera je na tých fotkách veľmi jasne viditeľná. Je to diera, no povedzme, maximálne šírka tejto miestnosti, ale keď ste videli Boeing a rozpätie krídel, tak je to proste ďaleko väčšie. 30 až 40 metrov. No, okrem toho to nalietávalo pod nejakým takým uhlom, čiže tá diera by mala byť podstatne väčšia. Videl som nie len 5 fotiek, tých fotiek som videl ďaleko viac z toho Pentagonu, možno aj do 20 a ľudia celkom detailnejšie ich zväčšili a teraz krúžkovali tam, že čo to môže byť a podobne. A na tých fotkách, ktoré teda sú na verejnosti, tak bolo len nejaký veľmi malá časť trupu. Takže nemám to tak, že by som dokázal paušálne odmietnúť celé, jak to bolo organizované. Mám to skôr tak, že veľa je tam nezrovnalostí. O tom, že sú tam nezrovnalosti, napríklad je teraz naposledy nejaký mladý kongresmen americký, tak, a to mám z Bloombergu alebo z Reuters, čiže ako je to oficiálna správa, sa vyjadril, že tá správa o 9.11, ktorú má k dispozícii kongres a majú právo si ju prečítať v nejakej miestnosti bez toho, aby to skopírovali a podpisujú, že to nedajú nikam von, tak tá správa, že keby ju vedeli ľudia, tak že spôsobí to revolúciu alebo podobne. Čiže či je v tejto správe niečo úplne nevinné, čo keď si človek prečíta a si povie, že no tak to si fakt mohol povedať naplno, áno, alebo že či tam sú skutočne nejaké závažné nedostatky v tej správe, to ja neviem. Hej. Čiže mám tu taký ten otáznik na celom tom. To je zrejme taký nepoučený kongresmen, pretože všetci senátori a kongresmeni, o ktorých viem, že sa do toho špárali, tak si dosť pokazili kariéru a pokiaľ si tú kariéru chceli vybudovať práve na zvedomení tejto konšpirácie, tak sa im to veľmi nepodarilo, takže toto je asi nejaký taký ďalší. Neviem sa k tomu vyjadriť, no. Emil? Jak ty si mal tie možnosti ABC tam, tak... Zatiaľ vieme iba A. No, sme pri Ačku iba. Uvedomme si, že ak by platilo iba Ačko, že to robil Al-Qaida samotná, aj vtedy sú za to spolu zodpovedné Spojené štáty, pretože oni Al-Qaidu založili, vyškolili, vyzbrojili, keď ich potrebovali v Afganistane destabilizovať Sovietsky zväz. Takže to by bola verzia, že sú najmenej za to zodpovední, že sa im iba vymkli vlastne ich ľudia a obratili sa proti ním samým. Len tam žiaľ je strašne veľa tých dôvodov, prečo je to aj B, aj C. Čiže čo bolo nezrovnalosti? Si sa pýtal teraz. Niekoľko tie najevidentnejšie, ktoré vám tam prekážajú. To je na také 3 hodiny. Tam je 150 vecí, čo sa diskutovali, tie konkrétne sú to také skupiny, že jedni sú
tie technické akoby argumenty a jedni sú tie politicko-motivácie, záujem a takéto, že kto s kým mal kontakty. Práve tieto vôbec nie sú predmetom tých štúdií ani komisie. A teraz z tých, keby sme tu mali debatu, že si preberieme tu tých 100 vecí, tak taký dôležitý moment, prečo mám taký iný postoj k tomu, že si myslím, že toto ľudia nevidia, vyhovárajú, nechcú. Že povedia, že čo, ja nemôžem vedieť, že čo keď to je pravda, není pravda, že nebol som tam. A to je fajn, to ja mám v tej škatulke pracovnej, že z tých 150 argumentov toho hnutia za pravdu, tam niektoré môžu byť nepravdivé, mylné, možno na niektoré existujú odpovede a ja neviem ešte o tej odpovedi a tak ďalej, že to môžem nechať otvorené. Ale to, čo mňa potom presvedčuje, je iná vec, že kto je vinník. Že keď teda nie sú správne tie argumenty, proste to hnutie, tá pravda 9.11, to vlastne začali rodiny tých pozostalých, tam 3000 rodín pozostalých žiadajú, chcú vyšetrenie riadne. A teraz povedať im toto, čo tu títo kolegovia, že viete, vy ste takí ľudia, že vás príliš bavia tie záhady a to, však to je vrchol drzosti. Že keď mne zabijú, ja mám právo, aby polícia vyšetrila tento vraždenie, že ale nezaujímaj sa príliš o záhady a tajomné veci. Že na čo? Čiže oni to jednoznačne majú právo, aby sa to vyšetrilo. A teraz to, že keď ja vidím, ja niečo môžem pochybovať, ale nemôžem pochybovať o tom, že keď vidím, že tie oficiálne inštitúcie maria vyšetrovanie, že zlikvidovali všetky fyzické dôkazy hneď, aby sa nedalo nič vyšetriť. Že v správe, že oni nevedia počítať do 3, v tej prvej správe, zabudli na 3. budovu. Tam bolo iba to VTC 1, 2 a na 7 zabudli. Nevedeli spočítať, že mrakodrap 50 poschodový spadol. Oni zabudli ho započítať, že spadli 3 budovy a nie 2 a 3, do ktorej nenarazilo lietadlo. Tak potom až všetko je takto urobené, že akože tam, a potom až jak ľudia stále tlačili, že ale veď my sme si pamätáme, že spadla aj 3. budova, tak potom tak akože tak začnú akoby odpovedať na ďalšie otázky. Za pomoci expertov. Po expertov, ale ja som si otvoril ešte aj tú poslednú správu, tú 3. od toho NIST a bol som v šoku, lebo stále človek počúva, že oni teda vysvetlili pád tej budovy. Ja som není paranoik, ja verím, ja som veril, ja neviem čo, pred rokom ešte, že vysvetlili pád tej budovy, teda, že či už dobre alebo zle, ale že to vysvetlenie tam napísali nejaké. Ja otvorím ich stránku vlastnú, že to není informácia, to druhé. A to tam není. Tam je súhrnná správa a to vysvetlenie ich v tej správe bolo, že išli len po začiatok, že akože sa narušili tam, jak narazilo to lietadlo, tam tie stĺpy a že to iniciovalo pád a vlastne to najzaujímavejšie, čo ten Nemec ukazoval, že jak to mohlo rozdrtiť 100 000 tón štrukturálnej ocele, ktorá nebola zohriatá, bola studená, neporušená, čiže musela klásť minimálne odpor. Oni zabudli riešiť tú otázku, je len, že tak začal ten pád a že jak sa to mohlo akože voľným pádom, keby to do vákua padalo, tak oni zabudli, neriešili. Oni alebo povedia rovno, že bola to riadená explózia s výbušninami. Nie. Jak ste na to došli, že nie? Že robili ste analýzy toho prachu, či tam není ten nanotermít a neviem čo. Advokát nebol prítomný pri vyšetrovaní. A oni vám odpovedia, a to oni hovoria oficiálne, že nie, my sme to neanalizovali, tie trosky, takže či tam nebola výbušnina, lebo na čo? Že my predpokladáme, že to nebola výbušnina. Čiže toto to je priznanie k zločinu. Proste oni sa, v mojich očiach sa 20 krát asi priznali, sami pachatelia. Že keď mám povinnosť, tak by vyšetrovateľ povedal, že je tu mŕtvola, že zobral si otlačky prstov, že či to nebol náhodou ten. Nie, nezobral som, pretože ja predpokladám, že to nebol on.
tak okamžite musia vyhodiť toho policajta, lebo veď on má za úlohu to vyšetriť a nie sa predpokladať a priorne, že to niekto nebol, lebo podľa neho je to príliš vysoko postavený človek. Alebo tá skutočnosť, že tí, ktorí sú podozriví, tá Bushová administratíva, tak Cheney a títo, oni vedú vyšetrovanie. Ja nemôžem zveriť vyšetrovanie ľuďom, ktorí sú podozriví zo zločinu, že oni majú vyšetriť sami seba, že či náhodou neurobili ten zločin. Toto sú všetko, to, že zatája všetky dôkazy, tie všetky kamery dali preč. Na tých kamerách tam nebolo 5 kamer, tam bolo strašne veľa, okolo Pentagonu boli samé kamery. Tam všade máte ten Boeing, tam musí byť, že ktorý letel údajne. A prečo to nesmieme vidieť, keď tam je? No lebo tam není. Ale keby už, ja neviem čo bolo, tam máte 20 vecí, veď tam je to, že tá diera bola malá, tam sa nezmestí ten Boeing, ale to, že tam bola v strede aj jedna, prečo bola, veď on má to, čo tá karoséria, to sa roztriešti hliníková, ale tie ťažké motory, tie urobia dieru. Aj Boeing nemá motor v strede, on má 2 motory po bokoch. Čiže to by museli byť 2 diery s rozpätím ďaleko od seba. Museli by tam byť trosky tam neboli, trosky tam boli, tam aj na tých záberoch, jeden záber uvoľnili. Tam je vidno, že to je bezpilotné lietadlo. Letelo to oveľa rýchlejšie než normálne lietadlo a počítačom riadené, čiže ľuďom sa zdalo, že to je raketa. Je to lietadlo, ale menšie, ja neviem, 2-3 krát než Boeing. Má to jeden motor v strede, tam ležali tie turbínové kolesá z toho drónu, neviem ktorého typu. Toto koleso je nejaké metrové a Boeing má 3-metrové, čiže tam si videli trosky z toho typu, toho bezpilotného lietadla. Samozrejme, že hneď odstránili všetky dôkazy, pozbierali to tam nejakí agenti v čiernom, všetky trosky, aby to nikto nevyšetroval. Proste potom tam tá diera bola najprv iba taký kruh, kde preletel ten motor, ale asi pol hodinu potom to vybuchlo a začalo horieť, čiže oni to vybuchli pol hodinu po zrážke a potom spadla tá stena toho Pentagonu. Čo vybuchlo pol hodinu čiže tam máte nekonečný počet vecí, že kde ako zdravým rozumom sa musí dopracovať, že to bolo inak. Niekedy to je úplne jasné, jak to bolo. A znova ja hovorím, že ja chcem vedieť, že možno to celé ja mám zlé, ja sa mýlim. Ale prečo ma za 14 rokov od tej udalosti nikto nechce mi to vysvetliť a ma vyviesť z toho mylného uvažovania môjho? A za 14 rokov ja som nezažil jedinú diskusiu verejnú o tomto, že by teda tí múdrejší experti odo mňa, nie ja, že by smeli otvorene diskutovať, že jak to bolo. A ja sa poučím. Ja som nezažil v televízii jediný film o tom, také filmy sú, že sú tam emocionálne bláboli, že plače tam a že oheň, bál som sa a tak nič, žiadna rozumná nejaká, že jak to bolo. Toto sú akože dokumentárny film o 9.11 je výpoveď letušky na letisku, že ja som bola, keď išli a že bol tam jeden taký Arab a že ja som mala taký pocit, že on mal strašne zlé oči, že bála som sa, že to mohol byť on. Proste emocionálne výlevy, žiadne fakty. Čiže my, keď padne hociaké lietadlo bežné, teraz v tom, kde padli vo Francúzsku, či čo alebo je požiar v nejakého domu, hocičo, tam dovtedy vyšetrujú, až nenájdu ten ohorok tej cigarety, že tu hodil ohorok, tu sa chytilo a odtiaľ sa a všetko vysvetlia. A tu zrazu, že nevyšetrujeme nič, kde je najväčší taký, proste nebolo väčší prípad. Tak my malé prípady vyšetríme do detailu a tuto ako rovno, že ani nebola fyzická evidencia zbieraná, ani tie trosky, nič, to všetko odviedli rovno preč. No čo toto je za správanie? Však to je všetko potom jasné, že je nezáujem vlastne toto vyšetrovať. No keď sa človek do toho dĺbky pozerá, tak v podstate vidí dve také línie zlyhaní. Jednak línie, ktoré sa týkajú zlyhaní komunikácie informácií a pokiaľ sa človek zameriava iba na toto, na zlyhania, povedzme tej spomínanej vzdušnej obrany a bezpečnostných zložiek, tak je evidentné, alebo to je v podstate podstatou tej druhej veľkej teórie, ktorá pod sebou samozrejme zastrešuje kopec detailov, ale každopádne teórie, ktorá predpokladá, že tá Al-Qaida síce
bola schopná čiastočne tie útoky zrealizovať, ale nevyhnutne na to, aby mohla prekonať všetky prirodzené prekážky a obranné mechanizmy Spojených štátov, či ľudské alebo technologické, tak musela mať zaručenie nejakú podporu znútra z určitých frakcií Pentagonu a z Bushovej administratívy vrátane Busha samotného a ľudí okolo neho. Len pokiaľ človek ide hlbšie a chce analyzovať detaily konkrétneho pádu budov, tak to sprisahanie sa ako si tak nutne rozširuje, pretože táto druhá teória není schopná stále vysvetliť niektoré dôležité detaily. No a tá tretia je pre konšpiračných teoretikov, respektíve pre ľudí, ktorí majú tendenciu objasňovať tento útok skrze konšpiráciu, je taká najprovokatívnejšia, pretože predpokladá, že tá Al-Qaida s tým v podstate nemala vôbec nič spoločné a že bola kvázi nastrčený obetný baránok, zatiaľ čo celý ten incident, celý ten útok bol v podstate špičkovo prevedený, dlhodobo pripravovaný inside job, na ktorom sa realizovalo množstvo krídel pravdepodobne skorumpovanej FBI, CIA, NBS a všetkých týchto bezpečnostných agentúr, ktoré už v Spojených štátoch od Reaganovej éry v podstate nie sú plne v kontrole štátu, proste boli sprivatizované, takže tam veľké množstvo podsekcií, nad ktorými nikto nemá kontrolu a nevie, že čo sa tam deje, za koho pracujú, pre koho pracujú. No a samozrejme pointou tejto teórie, že hlavnou ako keby ústredňou je tieňová vláda, ktorá v Spojených štátoch pôsobí už veľmi dlho, niekoľko desaťročí, pozostáva z finančných a vojenských oligarchov, ktorí v podstate majú veľmi bohato rozvetvenú sieť, tvorenú v angličtine sú preto špecifické termíny, ja to skúsim tak preložiť do slovenčiny, proste obetnými baránkami, čiže druhotriednymi a treťotriednymi zločincami, na ktorých sa v podstate daný zločin má našiť, ako náhle sa spraví a ako náhle sa na nich tento zločin našije, tak títo zločinci sú veľmi bombastickým spôsobom zlikvidovaní, tak aby sa ukázalo, že áno, ten, kto to spáchal, je naozaj exemplárnym spôsobom potrestaný. No potom je tam druhá zložka, to sú krtkovia, ktorí sú rozlezení po rôznych hierarchických úrovniach celého štátu, právneho, legislatívneho, vojenského a bezpečnostného aparátu, a ktorí majú v podstate podľa tejto teórie dve také základné funkcie. Jednak chrániť tých obetných baránkov, aby ich nikto nezavrel do väzenia, pretože keby boli zavretí do väzenia, tak na nich nie je možné našiť ten teroristický útok, s ktorým oni v podstate nič nemajú spoločné, ale sú kľúčoví práve preto, aby na nich mohol byť ten útok našitý. No a druhá funkcia týchto krtkov je paralyzovať a sabotovať činnosti tých svojich pravdivých náprotivškov v jednotlivých legislatívnych sekciách. No a samozrejme, pokiaľ už dôjde k tomu teroristickému útoku, tak majú za úlohu už nechrániť tých baránkov, proste ich úloha sa zvrtne. Samozrejme majú ich veľmi rýchlo zlikvidovať a potom v rámci vedenia vyšetrovacích komisí zamiesť stopy. Takže to je druhá taká zložka. No a tretia sú experti, ľudia, ktorí sú naozaj schopní realizovať teroristické útoky a ich naozaj robia. A tí majú zväčša veľmi podobný osud ako tí baránkovia, až na to, že sú zlikvidovaní potichu, pretože je nebezpečné mať takéhoto experta, ktorý naozaj detálne, precízne vie, ako sa čo môže stať, ako sa čo musí stať na to, aby to a to mohlo byť uskutočnené. No a každopádne podľa tejto tretej teórie za tým tá tieňová vláda, ktorá celý tento útok zinscenovala s jedným jediným účelom, totiž šokovať nielen americkú verejnosť, ale celosvetovú verejnosť preto, aby mohla opodstatniť dlhodobé vojenské brojenie na Blízkom východe, ktoré má ekonomické a vojenské súvislosti a jednak opodstatniť zásadné zásahy do základných občianskych práv v Spojených štátoch, to je jeden aspekt vnútornej politiky, a zároveň opodstatniť zásadné zníženie fiškálneho rozpočtu v strategicky kľúčových rezortoch ako vzdelávanie, sociálna starostlivosť a liečenie a podobne v prospech vojenstva. Čiže toto je naozaj masívna konšpirácia, ktorej sa väčšina tých skeptikov bráni, pretože si nevedia predstaviť, ako by mohlo byť niečo takto plošné, realizované bez toho, že to mnohí ľudia nejakým spôsobom z tých agentov, ktorí sa účastnili alebo ktorí boli čiastočne použití a spätne, keď si zrekonštruovali všetky tie súvislosti, tak si uvedomili, že v podstate tak ja som bol súčasťou niečoho takéhoto monštrózneho, že v podstate není zaznamenaná žiadna taká výrazná výpoveď, čo je na jednej strane legitímna námietka, na druhej strane je ale aj na mieste si uvedomiť, že akým spôsobom, keby sa niekto takýto, ak by to takto bolo, ja neviem, či to tak bolo, pýtam sa, neviem, ak by sa niekto takýto našiel, kto by v podstate bol buď vedomým alebo polovedomým komplicom celého tohto útoku a v ňom sa
buď prebudilo svedomie, alebo si to celé konečne poskladal, že keby sa našiel a chcel by svedčiť, takže kde by vlastne svedčil, že či by bol, nemusel by byť vnútne vôbec fyzicky zlikvidovaný, aké by boli v podstate také jemnejšie metódy, ako toho človeka v podstate znemožniť, zdiskreditovať, zabrániť mu v podstate možnosť svedčiť. Ja si to totiž osobne neviem predstaviť, že keby tá konšpirácia mala takýto rozmer a ten argument by sme prijali, že v podstate, ak teda sa to tak stalo, tak tí ľudia kde sú, ja si neviem predstaviť, že by tí ľudia reálne sa mohli dostať k slovu, že by naozaj mohli vystúpiť na verejnosť a v podstate časť toho sprisahania odkryť, časť toho sprisahania, na ktorom mali v tom kľúčovom rezorte nejakú spolu zodpovednosť. Ako to vnímate vy? Ako vnímate túto poslednú najdesivejšiu možnosť? A ja som na začiatku tejto otázky položil aj takú úlohu rozvinúť geopolitické implikácie. Aké vnímate geopolitické implikácie v prípade, že by sa to stalo takto? Pretože ono po tom útoku sa niečo dialo. Po tom útoku bolo zmobilizované celé NATO na základe artiklu číslo 5, kedy v podstate Bushová administratíva argumentovala tak, že členský štát NATO bol napadnutý agresorom zvonka, bez toho, že by kedykoľvek dodali dôkazy, výhrady voči tomuto postupu z pozícií niekoľkých čelných predstaviteľov NATO boli vznesené, ale v podstate boli nejakým spôsobom prevalcovaní. Čiže dôkazy nikdy neboli dodané a v tom prípade by sa jednalo v istom zmysle zásadný precedens, kedy jeden zo zakladajúcich členov NATO, ak by to tak bolo, samozrejme, jeden zo zakladajúcich členov NATO v podstate oklamal všetkých ostatných, porušil pravidlá, na ktorých sa dohodli a vtiahli ich do konfliktu, ktorý má zásadné implikácie nielen čo sa týka vnútornej politiky Spojených štátov, ale globálne. To, čo sa teraz deje na Blízkom východe, sa bude rozbaľovať ešte veľmi dlho a v podstate tie dôsledky môžu byť iba kataklizmické. Takže ako to vnímate vy? Ako vnímate reálnosť tejto poslednej teórie? Tak Dušan? v prvom rade ja som presvedčený, že či používam slovo presvedčený, áno, niečo, čo je skôr emocionálne ako racionálne, že niekoľko tisíc ľudí by americká vláda, svojich ľudí, by nezabila. Hej. Čiže keď sa pozriem na tie false flag operations, na tie operácie pod falošnou vlajkou v minulosti, tak vždy boli len, že pár ľudí tam vlastná vláda zabila aj vrátane toho Putina, tých výškových budov tam. To nebolo... Sú ale aj príklady stovák a od stovky k tej tisícke už nie je až tak ďaleko. No, ale je to 3400, alebo koľko ich padlo v tých dvojičkách. Ako to sa mi nezdá. Hej. Čiže to je prvá vec. A druhá vec, keby niečo také organizovala americká vláda, tak potrebuje k tomu rozpočet 2 miliardy a armádu 5000 expertov a počítačové systémy a tak ďalej. Keď niečo také organizujú Arabi z Al-Kaidy, tak potrebujú na to 19 dobrovoľníkov a možno tak do 40 ľudí z takého toho podporného personálu. Čiže ako vedia to urobiť reálne, než mne sa zdá tá oficiálna verzia oveľa reálnejšia v tomto. No a teraz medzi tými dvoma je tá stredná, že jeden, dvaja, niekoľko a mnoho ľudí vedelo, čo sa chystá a mohli tomu zabrániť. No ja som pevne presvedčený, že ak človek trošku rozmýšľa a dozvie sa, že zajtra bude nejaký útok na dvojičky v New Yorku, tak čo napadne prvého inteligentného, bežného Američana, ale inteligentného, vzdelaného. Hej? Pôjdem a za všetky doláre, ktoré mám, si kúpim opcie. A predám ich 3 hodiny potom, jak padne burza. Hej? Budem mať opcie, budem špekulovať na to, že to padne. Ja keď som bol taký, jak fungujú také tá CIA alebo FBI alebo slovenská SISKA je, že sú skupiny, povedzme 8 pracovníkov, ktorí majú svojho vedúceho. Tých 8 pracovníkov robí a každý týždeň podá report a povie tomu vedúcemu, tak ja sledujem toho a najzaujímavejšie sa mi zdá toto, mohli by sme to eskalovať. No a oni, keď mali informáciu o tom, že niečo sa chystá, Francúzi, Nemci a neviem kto a upozorňovali Američanov, tak pravdepodobne to mali aj Američania. Hej? A je pravdepodobné, že mnoho Francúzov, Nemcov si kúpilo opcie a je pravdepodobné, že veľa ľudí v tajných službách si povedala, ale viete, ja to nikomu nebudem hovoriť.
požičiam si od babky, zoberiem všetko z účtu, tu mám $200,000, nakúpim opcie a keď to padne, tak 3 milióny sú doma a môžem ísť do konca života. Hej. Nepochybne aj takíto ľudia boli. Hej. Potom sú ľudia, ktorí veria tomu, že no presne takéto niečo potrebujeme a pomôže nám to v Afganistane a neviem kde všade. Hej. To spektrum a to množstvo ľudí, ktoré s takýmito informáciami muselo prísť do styku, je od tých, ktorí to zanedbali, lebo mali niečo iné, rozpracované dôležitejšie, takí, čo sa správali nekorektne, že sa snažili na tom obohatiť, až po takých tých snaživcov, ktorí si povedali, že super, také niečo potrebujeme, lebo vyžaduje to naša vojenská doktrína. Hej. Samozrejme, to spektrum môže byť rôzne. To, že to vedeli desiatky ľudí v Spojených štátoch, tak o tom som čítal teda niekoľko článkov a neboli to ruské zdroje, boli to americké a britské články. Takže ja predpokladám teda, že veľa ľudí to tam vedelo, ale že oveľa viac ľudí to nejakým spôsobom využilo, zneužilo, neeskalovali tie veci hore. Hej. Ešte krátko zareagujem, no totiž medzi týmito, a to naozaj tých teórií o mnoho viac, toto sú len také 3 základné typy, žiadna z nich není v podstate celkom postavená vo vzduchu, pretože každá z nich je iba reakciou na to, že tá predchádzajúca nevysvetlila niektoré zásadné veci, čiže naozaj, pokiaľ som dal tú poslednú, ktorá je v podstate z hľadiska logistické realističnosti najkomplikovanejšie, tak opäť je to reakciou na to, že pokiaľ človek ide do detailov a povedzme stopuje identitu tých pilotov, kde a za akých okolností sa naučili a či to v podstate naozaj ten ich výcvik ich pripravil k tomu, aby boli schopní takýmto spôsobom pilotovať a zistí, že nie a nevidí žiadne iné vysvetlenia, no tak potom musí tu ako keby sieť konšpiračnú rozšíriť a prehlbiť, napriek tomu, že bude rásť do takýchto proporcií. Takže to není tak, že by tá najmenej pravdepodobnejšia, najmenej, pretože je najrozsiahlejšia, bola proste vycúcaná z prsta, proste je to reakcia ľudí, ktorí išli ako investigatívni novinári po zdrojoch a detálne rozmýšľali o tom, že keď toto, no tak potom toto sa musí zmeniť a musel to niekto nejakým spôsobom napomôcť. Takže neviem sa vyjadriť tým pilotom. Lietal som na leteckom simulátore od Microsoftu a čítal som, že niekoľko pilotov sa vyjadrilo, že je to veľmi, veľmi realistické, že keď ten človek ovláda všetky tie veci, takže dokáže uriadiť normálne lietadlo. Akože určite je ináč klávesové skratky a ináč, keď to vidím fyzicky. Áno, je to veľký rozdiel. Mne sa to nezdá ako, že úplne nemožné toto. Hej? Že verím, že sú schopní ľudia na základe nejakého týždňového alebo dvojtýždňového školenia a plus teda našli príručky, našli pomerne detailné informácie, či oni sa museli tie informácie drviť. A ja predpokladám, že nejaké letecké simulátory už v tom čase existovali. Dalo sa si zalietať na Boeingu na počítačovej obrazovke. O tých ľuďov, o tých teroristov ja som čítal, že žili v takých bunkách. Ináč, keď vás tá téma zaujíma, tak je veľa filmov, napríklad je jeden film o tom v Mníchove, o tom na olympiáde, viete, keď zabili tých izraelských športovcov, je film o tých červených brigádach v Nemecku. Čiže dá sa pozrieť, oni vždy v takých bunkách žijú. A v tých bunkách boli svedectvá také, že oni pili alkohol, že fajčili, čiže neboli to nejakí fundamentalistickí moslimové, sa to povie. Neboli to nejakí ortodoxní títo. No a čiže to je jedna vec. A druhá vec, viem si predstaviť, že mali tam letecký simulátor, počítač a dookola to tam hrali a pozerali sa vzájomne a sa povzbudzovali a drvili sa to na spamäť a boli tam zavretý mesiac, tak nezdá sa mi to úplne nerealistické, že mohli aj pomerne zložité navigačné veci, čo ja tú zložitosť neviem posúdiť.
hovoria tam o nejakom 45 stupňovom a 270 stupňovom obrate, klesanie za pár minút z výšky 2 km na ten Pentagón. Ja neviem to posúdiť, že aké to je zložité, ale mne sa to zdá, že je to niečo, čo sa dá naučiť. Hej. Čo je v Guardiane rozhovor, jedného toho teroristu chytili, čo sa školil a potom ho aj odsúdili, má doživotie vo Veľkej Británii a je o ňom teda článok a je rozhovor s tým inštruktorom, čo ho učil a on hovorí, že to bol génius, že bol to človek matematicky veľmi schopný, bol schopný sa naučiť, že keď mu niekto vysvetlil, že ak sa pilotuje lietadlo, tak za týždeň, že to bol schopný absorbovať. Hej. Čiže ako mne sa to... Viem si predstaviť, že tí ostatní, že boli podobne schopní, šikovní ľudia. No paradox je práve v tom, že ľudia, ktorí skúmali pozadie tých ostatných, ktorí reálne tie lietadlá pilotovali, tak zistili, že ich vysvedčenia boli žalostné a ako som aj v tých poznámkach, čo som vám posielal, opäť ja ich neviem fundovane posúdiť, pretože ja som nebol ten, ktorý ten výskum robil. Čiže som si vedomý toho, že pracujem so sekundárnym zdrojom, ktorý nemám overený, ale každopádne ich psychická spôsobilosť viesť Boeing bola minimálna, pretože aj v obyčajnom osobnom lietadle mali záchvaty paniky. A napriek tomu, že proste tú situáciu poznali na základe tých výcvikov mnohokrát. Ako vravím, tých detailov je veľké množstvo a žiaľ na takúto podrobnú sondáž nemáme čas, to by chcel celý cyklus, ktorý by sa venoval napríklad 9.11. Emil, chcete reagovať? Ešte by som chcel pár detailov. Napríklad vy, Dušan, ste, že s tými peniazmi, že keby, tak by si, však práve, že tam je strašne veľa toho, takýchto vecí. Larry Silverstein s kolegom, to sú tí miliardári, čo si to prenajali, tak oni si to na jar leasingu robili, si vzali tie dve budovy, v lete si to dal poistiť na teroristický útok pre prípad úplného zničenia aj so záručnou zmluvou, že budú mať výhradné právo vystavať znova to centrum. No a čo sa nestane na 7 miliárd dolárov? A 2 mesiace potom, čo si to poistíte, sa to presne stane, teroristi vám padnú do rany a máte 7 miliárd. Nie? Tuším, mu to nevyplatili úplne 7, ale proste miliardové veci, za ktoré on si postavil celé tie... Oni dostali ponuku na 2 budovy, ale poistili si len jednu. Čiže ako... Obidve si poistili. Dožadovali sa, bol súd, že to boli 2 útoky, a že chcú 2 sumy dokonca, Rozprával som s tým likvidátorom, čo to likvidoval, robil som v tej poisťovni, takže som trošku detailnejšie do toho. Čiže oni to brali niekedy... bolo to tá prístavová nejaká spoločnosť, je to taká, jak u nás sú rôzne výskumné ústavy a podobne, čiže bola to neštátna organizácia, ale v podstate, myslím, že to bola majetkom mesta New York, tak mala problém s obsadenosťou a vypísali tender, ktorý vyhral tento Larry Silverstein niekedy začiatkom roka a on niekedy v marci to poistil. A v septembri teda bol ten útok, takže 6 mesiacov to bolo poistené. Každopádne boli to dobre investované peniaze zo strany Silversteina. Ja som chcel aspoň 2-3 veci povedať také z toho dôvodu, že my mnohé veci, povedzme, že ja to počujem, mám informácie o tom, ale ja som tam nebol, nevidel som tú zmluvu a čo viem, niekto mi mohol dať aj informáciu, ktorú ako šum, že to není pravda. Ale mne stačí úsudok. Ja sa divím, že iní sa vyhovárajú na to, že možno sú to nejaké mne stačí to, čo som videl na vlastné oči a môj vlastný rozum, aby som si urobil úsudok. Prečo to iným nestačí? Ja som videl na vlastné oči, ako lietajú desiatky tón kusy železobetónu do výšky hore smerom. Ja som sa Šebeja pýtal na otvorený deň v parlamente bol, že či si myslí, že 11. septembra pôsobila antigravitácia, že padali veci do hora 20-tónové a nie dole, že inak by normálne padajú dole. Tak jeho odpoveď bola, že sa otočil chrbtom a povedal, že takto mávol. Povedal, že Mojžiš to vysvetlil, tak som študoval Mojžiša, ten Hríbov fyzik,
jeho článok, tak Mojžiš nič nevysvetlil, len povedal, že všetko je v poriadku podľa zákonov fyziky. Tam ja predsa vidím na všetkých tých záberoch, že lietajú po parabolických oblúkoch vystrelené tie kusy do výšky, však to sú obrovské tie. Zoberte si také porovnanie, že aby ste, koľko váži auto, 1, 2 tony, 3. Než urýchlite Škodovku na 100 km rýchlosť, to máte 10 sekúnd. Nadúpanejšie auta závodné a takto, že máte obrovský počet koní, tak 3 sekundy, než tie 2-3 tóny rozbehnete na 100 km rýchlosť. Teraz tam lietali nie 2-3 tónové, tam 12-15 tónové kusy, 15-metrové kusy železobetónu vyleteli okamžitou začiatočnou rýchlosťou z 0 na 100 km za zlomok sekundy. Leteli po oblúku do výšky 200 metrov a 200 metrov ďalej vo Vesey Street rozmlatilo jedným šmahom 5 poschodí naraz ten nosník. Teraz to máte obyčajnú gymnaziálnu zákony mechaniky, že akú energiu potrebujete na urýchlenie tak ťažkého telesa, aby doletelo tak ďaleko. To je gymnaziálna úloha, že keď vystrelíte guličku z diela, že váha, rýchlosť, na to potrebujete obrovský výbuch. To musíte mať jak nejakých 100 alebo 500 motorov v tom aute, aby ste to mohli vystreliť. Inak by vám to predsa padalo smerom dole a tam by to popadalo pod všetko. Kde tu rozprávajú, že to vysvetlené? Nič nikto nevysvetlí. Proste vysvetlili otázky, ktoré si vybrali, ľahké, a tie ťažké jednoducho sa mlčí, nikto nevie na to. Tak nech mi odpovedia na to, že jak je možné, že hlásili na buď BBC, alebo CNN, alebo čo je tá najstanica, tak oni v správach hlásateľka stojí pol hodinu pred pádom tej tretej budovy. Na zábere za ňou tá budova stojí a ona číta zo správ, že žiaľ, budova VTC 7 práve skolabovala a zrútila sa. V priamom prenose tá budova stojí a ona číta, že sa zrútila. Tá budova sa ide zrútiť o pol hodiny. NIST priznal, že to je prvá budova, ktorá padla v dôsledku požiarov, že ešte nikdy nepadla. To znamená, že nikoho ani nemohlo napadnúť, že by tá budova mala padnúť za to, že tam vnútri horí kancelária. Čiže tá myšlienka nemohla vzniknúť. Ja sa pýtam, oni boli tá hlásateľka je jasnovidec? Mala videnie do budúcnosti. Kde sú na to odpovede? Nie, to sa mlčí. Aj to, čo ste spomenuli, že si vybrali v podstate selektívne tie najjednoduchšie otázky, aj tam je zásadný problém, pretože napríklad pokiaľ sa jedná o kolaps dvojčiek, tak tie dve verzie špecifické vypracované buď konšpirátormi alebo skeptikmi sa líšia v samotnom ako zložení, v základnej štruktúre tých budov, čiže podľa tej oficiálnej verzie. A keď toto je taký zásadný rozdiel, tak potom naozaj človek nevie, akým spôsobom sa môže dobrať, keby chcel sledovať tie technické parametre k tomu, čo sa tam naozaj stalo podľa tej oficiálnej verzie. Tie mrakodrapy v podstate nemali chrbticu, čiže nemali tam centrálne masívne železné nosníky. Proste to tam nebolo podľa oficiálne mali iba pomerne jemné a subtilné nosníky po bočných stranách. Proste tie centrálne podľa oficiálnej verzie tam neboli. Nie, to určite nie. Že štruktúru budovy poznáme, však to všetky tie plány, všetko. To si pomýlil, oni tam boli, ale v tej oficiálnej verzii sa jednoducho ako keby tam neboli. No veď hej, že v tej ako keby tam, samozrejme, že tam boli, ale veď to hovorím, že oni jednoducho, to má byť vysvetlenie za desiatky miliárd miliónov na tú výskum. A oni úplne zabudnú, že tie budovy mali to železo, to nosné jadro, že ako oni neriešia tam, čo to celé držalo, že ako keby to tam nebolo. Tak sme blázni, alebo čo? Posledná otázka na vás, taká, ktorú sa pýtajú mnohí skeptici na Slovensku, ktorí sú relatívne otvorení voči konšpiráciám, ale napriek tomu sú nepriateľsky naladení voči nadmernej investícii pozornosti ľudí do konšpirácií. Aké implikácie vidíte pre Slovensko? Venovať sa napríklad 9.11, má to nejaký zmysel? Alebo je to naozaj v podstate niečo, čo paralizuje človeka od toho, aby aktívne participoval na veciach, na ktoré má bezprostredný dosah tu na Slovensku? Aby aktívne ako občan
poukazoval na prešlapy, ktoré robia politici na Slovensku, či na regionálnej úrovni, alebo na celoštátnej, pretože je to v istom zmysle taká opodstatnená námietka z takého pragmatického hľadiska, že ľudia, ktorí majú také vnútorné nastavenie, že pokiaľ vidia nejaký problém, tak ho chcú riešiť, tak ho často riešia na tých najvyšších úrovniach, na úrovni globálnych konšpirácií a nie sú schopní aktívne reagovať na celkom bežnú korupčnú kauzu v tej najbezprostrednejšej oblasti, v ktorej oni naozaj žijú. Takže nakoľko podľa vás má zmysel zaoberať sa takýmito plošnými konšpiráciami a keď áno, tak v čom? A keď nie, tak v čom je to opäť ako keby kontraproduktívne vo vzťahu k nejakému uvedomelému občianskému životu a zmysluplnému konaniu v perimetre, ktorý je mi daný, kde môžem niečo zmeniť? Tak za prvé je otázka, že či štát by mal inštitucionálne podporovať niekoho, čo by skúmal konšpiračné teórie a vyhodnocoval ich pravdivosť. Myslím si, že nie. Štát nemá peniaze na to, aby financoval tu na platy učiteľov alebo základné veci. Samozrejme, ľudia toto riešia ako svoje hobby vo voľnom čase, takže štát tu nie je na mieste. A myslím si, že všetci, čo sme tu, nás táto téma zaujíma, len preto, že máme vnútornú motiváciu a zaujíma nás to. Takto je. Dan Brown, tie jeho knihy sa predali v miliónových nákladoch. A je tam nejaká konšpirácia o tom, že Ježiš mal deti a ich potomkovia doteraz žijú vo Francúzsku a natočil sa film veľmi úspešný s Tomom Hanksom. Ľudí to zaujíma. Je to veľmi, veľmi zaujímavé. Či sú z toho nejaké implikácie? No určite vás zaujíma, že ako sa bude vyvíjať budúcnosť a zaujíma ma, že či to, jak to vnímam ten svet, že či je to pravdivé, alebo je to ináč. A bol taký film Truman Show sa to volalo, možno ste to videli. Jak sa volal tam ten herec? Jim Carrey, no. S Jimom Carreym. Tak oni postavili také mestečko a on mal pocit, že žije v realite, ale to mestečko bolo obstavené kolo neho. Podobné motívy aj v Matrixe, že oni žijú v nejakom svete snovom, ktorý je vlastne počítačový, ale v skutočnosti neexistuje, lebo oni sú v nejakých vaniach. Takže mňa fakt zaujíma, že či žijem v tej vani a do akej miery je to, čo čítam v správach pravdivé a do akej miery nie, do akej miery sa dá na to spoliehať. Ale vnútorne som presvedčený o ekonomických veciach, že tie správy nepodávajú pravdivý obraz o tom, čo sa deje v hospodárstve ani na Slovensku, ani vo svete. No a keď toto vieš, aký to má dopad na tvoj život tu na Slovensku? Neverím, že má zmysel ako nejaké veľké investície robiť a podobne. Tiež keď rozmýšľam o tom, že či si kúpim auto, alebo ja neviem čo, normálne také rozhodnutia, ktoré robí človek, tak nebudem sa zadlžovať, keď ideme do nejakého hospodárskeho prepadu. Pamätáte sa, čo bolo v 2008-2009, jak sa prepúšťali ľudia a jak bol problém. Dokonca plošne sa znižovali platy v bankách aj v niektorých firmách. Ľudia nedostali odmeny. To sú všetko implikácie, ktoré sú pre život. Ale to, čo ja si myslím, že príde veľká hospodárska kríza, to stále označujú vo všetkých médiách, že to je konšpiračná teória. Okrem SAS, Slobody a Solidarity, ktorá vydala varovanie pre ľudí, že blíži sa veľká kríza a dajte si pozor na svoje úspory a podobne. Okrem nich všetci ostatní sa tvária, že všetko je v poriadku. Čítam noviny, otvorte si SME a pozrite si zhora dole. Vydali takéto varovania? Viete, upozorňujú na to? Kde sú správy o globálnom oteplovaní? Ľudia to úplne ignorujú. Viete, že Slovensko do 100 rokov môže byť neobyvateľné? Človek musí si zobrať nejaké rozhodnutia pre seba a pre svoje deti. Budeme sa všetci sťahovať do Norska? Čo budeme robiť s tými, ktorí sa sem budú tlačiť z juhu? Že sa tam už nebude nič dať pestovať.
A viete, to sú všetko veci, ktoré ovplyvňujú náš život, naše rozhodnutia. A zrejme stratégiu, ktorú zvolíme v A ďalších. stratégiu, ktorú zvolíme ďalšiu, hej. A teda možno nebudem s tým robiť nič, lebo som starý a chorý, ale ja si myslím, že pre mladých ľudí sú to veľmi dôležité veci, o ktorých by mali vedieť. A médiá, mali by vyhľadávať správy v médiách, aby sa dozvedeli o týchto implikáciách, o týchto veciach, čo budú formovať náš život v budúcnosti. Emil? No, za prvé, aj keby sa nás to netýkalo tam 9.11, tak minimálne mravný postoj, solidárny zaujať, keď tam niekto nedostal svoju spravodlivosť a nevyšetrilo sa a je to celé podozrivé, že on má na to právo. Po druhé, týka sa to nás, lebo my sme boli na základe toho vtiahnutí vlastne do vojen a rozbehla sa tá vojna proti terorizmu, ktorej najväčším plodom je, že terorizmus poriadne zmohutnil, odkedy sme vyhlásili mu vojnu, lebo už sú pomaly tu Sýria, Líbia, už sú tu za dverami za chvíľu. Nikdy nenarastol svetový terorizmus, ako odkedy sme mu vojnu vyhlásili. A po tretie, ja som za to, že starajme sa o to bližšia košela než kabát, tu, čo máme. Lebo my sme zodpovední hlavne za to, čo my tu robíme, domáce veci, lebo v prvom rade rieš, aby som ja nerobil zlo, takže budem tu riešiť, a jednak preto, že to my robíme sami a jednak preto, že máme aj najväčšiu možnosť mať dopad. Než aby som ja niečo v Amerike vybavil, tak vlastne treba začať doma, lebo tu je väčšia šanca, že niečo dosiahneme. Ale treba mať vo vedomí, proste to ako keby som vedel, že nemusíš sa zaujímať o dejiny, alebo čo sa deje, to všetko súvisí a samozrejme, že treba začať tým doma. Začať tým, že skúsme my si urobiť poriadok pred vlastným prahom a tak by sme možno mohli raz pomýšľať na to, že by sme riešili Ameriku, pretože teraz je to smiešné, že my nemáme, keď nemám silu si urobiť ani v maličkej krajinke vlastný poriadok, tak prakticky ja nemôžem brať na zodpovednosť nejakú americkú administratívu, lebo sa mi akurát tak zasmejú. Tak pani, ďakujem. Ako zvyčajne aj teraz sme prešvihli čas určený na otázky, takže to, čo máme, tak skúsme využiť v maximálnej možnej miere. Nech sa páči, pane. New York je asi 6000 kilometrov odtiaľto. Majdan je 1200 kilometrov odtiaľto. Už 2 mesiace bežia, ako sa rozvíjajú ako demonštrácie proti základniam NATO na Hviezdoslovom námestí. Nenapadá vás nejaká konšpiračná teória, že americká ambasáda je tam za rohom, Hotel Carlton ako najznámejšia budova je tiež tam, Národné divadlo je zase tam, Filharmónia. Nenapadá vás nejaká konšpiračná teória? Nerozumiem otázku. Tak to musíte hovoriť, aby bolo počuť. A teda chcete teraz, aby sme vykonštruovali nejakú konšpiračnú teóriu? To by bolo veľmi náročné a ďalšia otázka, poprosím. Vy vzadu. Dobrý večer, volám sa Juraj Duržo. Pripravoval som si zo pár poznámok a komentárov k tejto diskusii. Mohli by ste mi prosím vás venovať 5 minút? Máme 15, takže skúste to skrátiť, aby mali... Tak pôjdem veľmi rýchlo, veľmi bodovo a otázky, odpovede tiež vyžadujem ako krátke. V prvom rade som rád, že sa niečo takéto organizuje, takáto beseda. Na druhej strane som smutný, že pán Pavol Hardoš a pán Smatana odmietli. Budem veľmi kritický. Považujem to od nich za vrchol arogancie. Ďalej pár poznámok na úvod ešte k pánovi Emilovi Palešovi a Dušanovi Doliakovi. Pána Dušana Doliaka v podstate som doteraz vôbec nepoznal. Pán Dušan Doliak, vy ste hovorili, že klimatické zmeny ste spomínali. Podľa vás je to uzavretá téma? Áno alebo nie? Áno, uzavretá téma.
Počuli ste o tom, že za posledných 15 rokov sa trend zvyšovania teploty vôbec nemení? Nerastie? Áno, takýchto článkov som čítal 1000 a keď si kliknete k tomu Rebutal, ja mám na Google nainštalovaný taký Rebutal gombík a vždy, keď niečo čítam, tak ten mi začne blikať, áno. Ten si stlačíte a on vám vyhodí, že toto bolo už 6 krát dokázané, že proste je to nepravdivý článok a dlhá téma, môžeme sa stretnúť. Dobre, ja som v podstate takto začal s konšpiračnými teóriami z hodou okolností, že práve som veril v globálne oteplovanie a dlho som tomu veril. Potom som prešiel k konšpiračným teóriám, od 11. septembra som sa odrazil a prešlo 10 rokov a som tam, kde som. Teraz mám názor na globálne oteplovanie také, že netvrdím, že sa nedieje, len netvrdím, že to je také jednoznačné, ako si vymyslíte. Druhá vec je, hlavne nie som si istý, čo je príčina čoho. Kauzalita. Či CO2 zvyšuje teplotu, alebo či teplota zvyšuje. Dobre, prejdem ďalej ku ďalšie veci. Pán Emil Paleš, minule, a už viackrát ste spomínali, teraz to bude také trochu blbé z mojej strany, ste spomínali UFO. Ja som vyštudoval astronómiu a astrofyziku a za toto, čo teraz poviem verejne, by ma moji kolegovia ukameňovali. Nikdy som neveril, až doteraz, UFO. Nemohol som ako vedieť. Ja som sa tomu začal venovať dávnejšie a zistil som, že veci nie sú také, ako sa na prvý pohľad zdajú. Máte inštitúcie, francúzske, štátne inštitúcie, Briti sa tomu seriózne venujú. Malo by sa to pristúpať k tomu ako serióznemu fenoménu. To nie je sranda. UFO? Dobre, prejdem ďalej. Jasné. Máme veľa vysoko postavených high profile ľudí, ktorí sa vyjadrili, či už astronauti, senátori a tak ďalej. Dobre. Ja súhlasím, ja som to nechcel vylúčiť, že by UFO nemohlo existovať a že by sa to nemohlo rozumne skúmať, no ale som to teda ako žiaľ, sa ospravedlňujem, použil ako príklad, tak, že je mnoho ľudí, ktorí si to tak iracionálne, že si niečo vymýšľajú, že... UFO je smiešné, mne bolo smiešné, teraz si hovorím, aký som bol hlúpy. Ľudia by nemali byť arogantní a nemali byť cynickí, všetko zadzovať len kvôli tomu, že o tom nič nevedia, toľko tomu poviem. Svet je riadený úzkou skupinou ľudí, iba áno, nie, vy si myslíte, pán Dušan Doliak, vy si myslíte, že svet nie je riadený úzkou skupinou ľudí? Zjednodušene povedané, samozrejme. Nie. A u nás ani na Slovensku tí oligarchovia sa nevedia dohodnúť, že kto z nich bude čo robiť a lezú si navzájom do kapusty a tak ďalej. A to isté platí aj pri veľkých peniazoch. Takže si nemyslíte, že vo svete funguje úzko prepojená, veľmi komplexná sieť inštitúcií, organizácií, kde... Nie, ľudia dokážu jednať v súlade bez toho, aby mali nejakú sieť a konšpirovali a tak ďalej. A ľudia veria v pokrok, veria v mier a podobne, tak budú jednať v súlade, vám sa to môže zdať ako konšpiračná teória, ale oni v podstate len, každý chcú to isté. Hej. Môžu sa snažiť zvrhnúť nejakého diktátora v nejakej krajine, napríklad Putina, pretože sa im zdá, že ten Putin to Rusko vedie nejakým nesprávnym spôsobom alebo nesprávnym smerom. Môžu sa snažiť destabilizovať Blízky stredný východ, alebo možno naopak sa snažiť veľká skupina ľudí stabilizovať Blízky stredný východ a tí ľudia budú konať v súlade bez toho, aby boli nejakým spôsobom dohodnutí. Čo ale je fakt, že budú aj ľudia mať opačné záujmy. Keď to nie je všeľudský a akceptovateľný humánny záujem, tak veľa ľudí bude mať opačný. Hej. V biznise ja chcem kúpiť ropu a oni chcú kúpiť tiež a lacnejšie, takže nebudeme schopní zladiť svoje názory. Dobre, ďakujem. Pán Emil Paleš, ešte na vás pár poznámok. Spomínali ste, že vylúčiť z diskusie, pretože klameš. Mám tu takú poznámku. Spomínali ste to na začiatku TCA, že keď už zistíme, že
že niekto už viackrát klamal, tak už s ním odmietate, by ste s ním odmietli ďalej diskutovať. Ale ja potom vlastne mám takú otázku, že ale keď oni to isté použijú na nás a pritom to vôbec nemusí byť pravda, tak rozumiete, že oni môžu ten istý argument použiť a aj ho používajú a pritom sú to oni, kto klamú, že my klameme. Ako sa z tohoto kruhu vykrútiť? Ale veď vy sa nemusíte, vy sa sám chcete vykrútiť z akého kruhu, však vy viete, kto klamal. Ja vám hovorím, že konajte podľa toho. Ja povedzme, že viem, kto klame, ale keby som začal aplikovať takúto cenzúru, čo nechcem, mne sa to nepáči, tú cenzúru, ktorú oni používajú na nás, že s nami odmietajú diskutovať. Ale ja neodmietam diskutovať s nimi. Ja vám to upresním, že to není teória, proste to je prax, toto proste celý život môj, že ja s tým človekom som ochotný diskutovať aj s takým nejakým zločincom, keď príde mi povie, že chcem sa napraviť a áno, klamal som, ale už nechcem klamať, tak poviem, tak dobre, tak ti dám šancu. Ale keď on mi v tej chvíli trvá na tých lžiach, tak vy ho chcete akože brať ako nejakého, že chcete to, aby spolu s nami hlasoval o pravde alebo niečo, veď vy ho nemôžete brať do vašeho, ako bernú mincu, do tej úvahy, keď vidíte, že ten človek je podplatený, že má zlý úmysel, že vám trvá zárite na tom, že chce škodiť, tak vy budete to brať vážne, že on ten jeho názor, že to bude ako na váhu padať. Tento istý argument používajú, nazvem to, naši odporcovia, aj keď terminus technicus, proti nám, že my klameme a preto s nami, alebo opakovane klameme a preto s nami ďalej odmietajú rozprávať sa. Tak rozumiete, áno, ale počkajte, čo chcete tým povedať, že vás to tak zmetie, že neviete potom sa zorientovať, že kto klame? Že mne sa osobne nepáči vlastne takto pristúpať k ľuďom, že už si klamal a tým pádom už s tebou vlastne odmietajú. Nie, že už si klamal, že klame v tej chvíli. Tak. Toho chcete brať, že ho za úctyhodného pozývať a tak ďalej, ktorý vám v tej chvíli klame. Lebo vlastne istým zmyslom by bolo treba ísť príkladom v tomto, lebo to isté môžu používať oni proti nám a pritom to nemusí byť pravda, čo hovoria. Ja vám nerozumiem, že keď ste si istí a viete, že ten človek má zlé úmysly, klame v tej chvíli, tak budete akože jeho brať za nejakú autoritu. Toto by som odporúčal, keby ste si vydebatovali po stretnutí a dal by som priestor pre ďalšiu otázku. Môžem ešte minútku? Poslednú jednu otázku. Dobre, tak v rýchlosti. Niekedy musí človek klamať, ste spomínali to, že to pokračujem teraz ďalej. A spomínali ste mieru, že človek by mal klamať s mierou. A ja sa pýtam, nie práve toto nechať vstúpiť, nechať prebehnúť tú príchod novej totality alebo nejakého, takto prišiel komunizmus, takto prišiel fašizmus, takto prichádzali režimy za režimom, že ľudia vlastne nekonali, ľudia boli ľahostajní, ľudia si povedali, že áno, viem, že je to zlé, ale nechcem prísť o prácu, musím platiť hypotéku, ako pán Ľubo Chuť hovorí a tak ďalej. Takže ľudia vlastne si zavrú ústa a robia si ďalej to, čo napriek tomu, čo vedia, že nie je dobré. Emila, chcete krátko reagovať, ale myslím, že naozaj toto je komplexná téma, ktorú... Ja som nepovedal, že máme klamať, ja som len nechcel byť... S mierou. No počkaj, za akou mierou? Ja som chcel povedať to, že nie som morálny fanatik, že keď budú fašisti prídu, že máš partizána v skrini, bol tu, tak asi by som zaklamal, že by som nedal, že viem, že ho idú zabiť, že to úplne nevinný človek, povedom, nie, nevidel som ho, nebol tu. Čiže by som klamal. Nie? Extrémna situácia, že nepovedal by som, áno, že tam i utekal, aby zastrelte ho, rozumiete, ale ako s mierou? Moja miera klamania v tomto štáte bola doteraz blízka nule. Ja si nepamätám, že mňa by niekto donútil klamať, ja že by som sa tak bál. Že klamete, len čiže ja navrhujem, že sme v situácii, ktorá vôbec není taká extrémna. Keď ja nemusím klamať, tak sa nevyhovárajte ani nikto druhý. Ja zatiaľ nevidím také strašné situácie. Prosím, ďalšiu otázku. Okay. Ďakujem pekne. Dobrý, ja by som sa chcel spýtať, že myslím, že aspoň môj pohľad na, keď sa povie, že konšpiračná teória, tak je to také, že ako označenie bláznov. Že
či máte nejaké slovo, ktoré by to označilo inak, alebo teda respektíve. Je konšpiračná teória, ktorá sa potvrdila, áno, že to je pravda. Že jak toto nazvať a rozlíšiť to od toho, čo je konšpiračná teória ako čistý výmysel. No, nebolo to v samotnom názve tejto diskusie, že sme rozlíšili konšpirácie, konšpiračné teórie a konšpiračné fabulácie? No hej, ale jak to nazvať jedným slovom, aby... No, takto. Ja si myslím, že slovo konšpiračná teória je ustálené slovné spojenie, ktoré je aj v slovníku, má nejaký význam, nejakú náplň, čiže ľudia ho používajú a bez ohľadu na to, jak sa my dnes tu dohodneme, ho budú používať ďalej. A samozrejme, budeme sa, jak si nadávajú všetci poslancovia do klamárov, tak my sa navzájom budeme si nadávať do konšpiračných teoretikov a nemôžeme s tým nič robiť. Ak ja chcem použiť používam dokonca na označenie tých druhých konšpiračných teoretici a nadávam ich do konšpiračných teoretikov, a keď chcem ale byť úplne politicky korektný, tak poviem, že nemajú pravdu, alebo tak, ako nepoužívam slovo konšpiračné teórie. No ale je to inak, treba povedať. Zmenilo sa význam toho spojenia, lebo nedávno to ešte znamenalo normálnu teóriu konšpiračnú. To môže byť pravdivá, nepravdivá, ale seriózna. A teraz zrazu to zmenilo význam, že konšpiračná teória je pejoratívna, lebo každá konšpiračná teória sa predpokladá, že je nepravdivá. Čo je lož? Čiže všetci tí ľudia, ktorí používajú to slovné spojenie v pejoratívnom zmysle, sú klamári. Sú tí, ktorí tu mútia vodu, ktorí rozvracajú tento štát. Čiže konšpiračná teória je neutrálny pojem a potom sa môžeme baviť, či je to hlúpa, či je pravdivá, nepravdivá. Na tom nie je nič zlé. A preto, keď hovoríme, že sú tu konšpiračné médiá, to není to, a teraz hovoríme, že teda tie by nemali byť. Môže byť, však a historik sa zaoberá, tak on je konšpiračný historik, sa zaoberá môže byť médium, ktoré sa bude zaoberať len konšpiráciami a rozhodujúce, či sa zaoberá kvalitne a pravdivo a rozumne, alebo je to proste nekvalitné bláboli. Čiže my musíme rozdeľovať médiá na kvalitné a nekvalitné, ale nie na konšpiračné a nekonšpiračné. Poprosím, posledná otázka. Nech sa páči. Ďakujem. Neviem, či ste počuli niekedy o teórii hier, ale napríklad v takej otázke, že či existuje Boh, sa to použilo tak, že je výhodnejšie veriť v Boha, lebo následkom toho by som viedol nejaký cnostný život a aj keby nakoniec Boh neexistoval, tak by som dopadol dobre. No a teda v súvislosti s týmto je moja otázka, že predstavme si, že je tu ten najhorší scenár, že tí Američania proste si vyhodili dvojičky sami, že... Takže scenár číslo 3. No, že proste, že to urobili, aby rozputali celé toto globálne peklo, že celé to na Ukrajine nie je nejaké divadlo, ktoré má proste mocenské pozadie a tak ďalej. Čiže aj reakcia Ruska je reakciou na prvé kroky USA, podľa toho, čo chceš povedať, hej? Takže čo budeme robiť v takomto prípade? Ďakujem. Páni, čo navrhujete v katastrofálnom scenári? No, keďže ja neverím v ten katastrofálny tak... No, kebyže verím, že je to tak, že Američania si vyhodili dvojičky, nevidím žiadne implikácie, že by som sa nejak mal ináč správať, ako sa správam. Od tej doby uplynulo 10 rokov, žijem, dýcham, nejakým spôsobom sa živím, čiže nevidím to. A do budúcnosti tie veci, ako sa budú diať, je toto veľmi malý vplyv oproti globálnej finančnej kríze, kde Grécko, Japonsko, Ukrajina majú obrovské problémy, kde je zadlženie svetové mnohonásobne vyššie ako pred 5 rokmi. Oproti globálnemu oteplovaniu, oproti ropnému vrcholu a tak ďalej. Toto sú fakt s prepáčením prkotiny. Hej. Čiže ten vplyv toho na dnešok a tak je veľmi malý. A tu na Slovensku a v tom našom každodennom živote je veľmi malý.
Ja neviem ani, že lebo tie konšpirácie boli vždy. Či to není nejak, že je teraz nejaká, no, ako, je tu tak niečo nové v tom, no, ale v podstate vždy boli hrozné veci, proste cez vojny a aj nie len v Amerike, že neviem, že prečo nejaký iný postoj, ale ja neviem, že tu je plno dôležitých vecí iných, celá tá ekológia a tak, ale aj toto je dôležité už jednak vôbec fyzicky, že kvôli tej rozputanej vojne s terorizmom a to je plno vojen, čo sa reťazí odtiaľ, ktoré aj nás nejako dopadnú na nás, ale keby už ani nie to, tak je v tom nejaký taký morálny moment, že proste keď my začneme to brať veci tak, že povieme, že čo, to, veď keď vidíme niečo, že je to jednoznačne nejaký zločin. Není jasné, kto to bol. A keď my na zločiny začneme hovoriť, že niektoré povieme, aj to je konšpiračná teória, aj to ani nevyšetrujeme. Tak toto je potom naozaj niečo nové a nový úpadok v podstate mravný, že tak potom to už potom je všetko jedno. Lebo to už potom môžem rozbehnúť na plné obratky, tu zabíjať, ničiť. A keď niekto bude chcieť, že ale to vyšetríme, tak bude, aj čo ty si konšpiračný teoretik, na čo? Tak my toto nemôžeme urobiť, tento myšlienkový krok. No je tam ešte posledná línia, opäť to, že sa rozpúta konflikt takéhoto typu, ktorý púta pozornosť, a nielen pozornosť, ale aj zdroje finančné, ekonomické, ľudské, veľkého množstva ľudí, ktoré by bolo inak nutné investovať do kauzálne o mnoho dôležitejších problémov, či ekologických, morálnych, tak proste samozrejme implikácie to má. Má to implikácie aj v tej úplne najminimalistickej verzii, pretože deje sa v podstate to isté. Rozpúta sa konflikt, ktorý bráni tomu, aby sme riešili zásadnejšie z kauzálneho hľadiska primárnejšie problémy. Takže toľko. Páni, ja vám ďakujem za dnešný večer, za túto diskusiu. Vám ďakujem za pozornosť. Na budúci štvrtok by som vás rád pozval na diskusiu, ktorá bude venovaná participatívnej demokracii. A potom týždeň na to sa pustíme do takého trojcyklu. V tej minulej diskusii, keď som ju uvádzal, tak som hovoril niečo o tieni a o tom, ako sa buduje tieň na úrovni superštruktúr typu štát alebo spoločnosť. Takže si troška spravíme sondáž do pozadia tieňa Spojených štátov, Ruska a Európskej únie. Teším sa na ďalšie stretnutie. Dovidenia.